Náš klient absolvoval denne 3-hodinovú intenzívnu neurorehabilitáciu v rozsahu 2 týždňov. Na konci liečby progres pacienta bol viditeľný na prvý pohľad. Teraz prejde dlhšiu vzdialenosť. Nepociťuje pritom takú únavu ako predtým a lepšie a presnejšie pohybuje hornými končatinami. Napríklad na začiatku liečby v Lokomate prešiel 1200 krokov, na konci liečby to bolo už okolo 1800. Úpravu stavu pacienta môže ale urýchliť ďalšia neurorehabilitačná liečba na našej klinike. Dobrý deň, volám sa Jozef, mám 50 rokov a utrpel som úraz v júli roku 2022 v akvaparku na tobogáne. Mám poškodenú miechu trvalo a prognozy boli, v podstate mi povedal ten chirurg, že teraz sa uvidí, či vôbec sa pohnem, nepohnem, ako to telo zareaguje. Ja sa vlastne učil všetko, aj písať, aj jesť, aj v podstate všetky funkcie. Mal som teda hlavne šťastie na dobrých fyzioterapeutov a som sa tak nastavil, že proste treba cvičiť, tak sa cvičí. A postupne sa ten stav akože zlepšuje v tom, že teda už som takmer na 100% sebestačný.